Takže čaute ľudia, moje meno je Dumbasovi LP a ja vás vítam u druhého dielu Survivalu, ktoré natáčam hneď po sebe, takže viem, čo sa deje, takže môžeme ísť na to. A ešte som vám chcel ukázať, aký vám pomalý upload. 9 minútové video, 107 minút, čož je drsné, ja si myslím. Prečo nehrajem na full screene, to je tiež dobrá otázka, preto, lebo... Pardon, som trošku nachcípaný. Nehrajem na full screene, lebo... Čo vám to povedať? Lebo sa mi jednoducho nechce. No, jednoducho povedané sa mi nechce bať na full screene. A pritom mi začne veľmi rýchlo lagovať. A tak aspoň keď hrajem, tak vidno aspoň lištu, no a vidno lištu. Čož je celkovo neprofesionálne, ale to nevadí. Zatiaľ si to spakujem už. Lebo už bude deň isto. Asi sa musím zo Slovenska zdekovať. Ale to neurobím, lebo ma strašne baví. Ja mám srandu. Ja neviem spievať ani rap, ani nič. Ups, som sa trošku stratil. Je pravda, že som to hral pred chvíľou, ale môj orientačný zmysel som na bode mrazov. Čo je toto? Iba kobol. Aha, tu hore. Ježišimária, ja som slepec. Na to si zvykajte. Čo zjeme? Tak, musíme ísť hore nejaké jedlo a zohnať. Máme ironový damage, tak použijeme ironový, alebo na zvieratá ešte môžeme stoneový. Pardon. Tak, to otvorím. No, je deň, čož je najlepšie. Rýchlo zohnať nejaké veci, jedlo, drevo. Bože, už zase po obede. Ospravedlňujem sa teraz za trošku východniarsky prízvuk. Som z východu, to už viete. Už som to hovoril nie v prvom videu. Tak, a mám s tým problémy. Už som normálne točil aj špeciál posledné video, ale povedal som si, kašlem na to. Budeme točiť ďalej, samozrejme. Lebo ma to strašne baví a... Tým, že aspoň niekto sa na to pozrie, ma tým inšpirujete, no a... Mne sa chce stále ďalej točiť, takže... Ja s tým nemám problém. Mám teraz trošku nastavenia na minimum, aby mi to vôbec nesekalo, tak preto trošku nestiajú dočítať. Čanky. Mamma mia. To si porobila. Tu nejaký spider na mne vybehnul. Hra! Zase východniarsky prízvuk, ospravedlňujem sa, ale to sa nedá. To sa nedá, fakt. A pri tom videu som chcel povedať vtedy, to bol môj akože prvý vlog, aj posledný som sa trochu zakškeril. Ale nakoniec som si povedal, že nie, ostaneme, budeme točiť ďalej. Že až ja na to serem, že by som tu niečo zrušil, čo som vybudoval, už sme tu 4 mesiace alebo 5, tak je to dobré. Tu čo skoro pol rok, čož bude dobré. A ja sa teším. No. Mohlo nám padnúť aj pierko, nie? Trošku tu vyhladíme to, aby sme mali žrádlo. Bo spánol som sa na dosť priebanom mieste, dovolím si to povedať. Teraz, ďalšia odpoveď. Mikrák mi stvárňuje hlas, čiže preto mám hlas ako malé decko, reálne mi je 11 rokov. Takže, tak. Teba skantrím. Hlas mám normálny, len ten mikrák to stvárňuje a preto ma počujete možno ako 10-ročného fagana. Ale keď možno ani nie menej. Tak, sakra, z teba nepadlo ani mäso! Čo si to za prasa? Poď sem. Ono mi zdrhá. Vidíte to? Drsné prasa. Michael Jackson. Tak, a čo tak prechádzam cez lúku, vidím nový biom, ktorý sa mi skôr viac páči.
Ako vidím, ach bože, tá prasa je hnusné, hrozné. Tak, koľko máme už mesa? 20. Toto budeme normálne na celú sériu. Nemám si problém. Opa, mám lagy. Ospravedlňujem sa za strih, ale schytal som trošku pad FPS-iek a bolo to veľmi drsné. Som mal, neviem, či 5 FPS-ka a zase. Ojojojoj, už to není dobré. Ja som vedel, že natáčať 2 party za sebou nie je dobré. Ale dobre, zatiaľ hráme, zatiaľ nám to nespadlo totálne. Ono to veľmi dobre padá. A tie jabka, to je nezaplateniu. Sa mi hodí. Už zase zapadá slnko. Ešte asi aj túto noc sa zakopem a uvidíme ďalej. Aj. Sa nikdy nepoučím, že to mám kopať zo spodu. To mám za to. Dobre, pomaly by som mohol. Kdež? Poznáte toto? Kto to pozná? Tak zakopem sa. Tak, ospravedlňujem sa, že som si stále neurobil nejaký baráček alebo nejakú základničku. Zatiaľ chápete, chcem sa dostať do krajšieho biomu, aby som si vybral miesto pre barák a tam sa usídlíme. Spadol nám server. Tak to je zlé. Oh my god. To je zlé. Tak viete čo? A to asi budem musieť strihnúť. Alebo no. Tak, mne je to ľúto. Ale budem asi musieť už ukončiť video. Lebo čo teraz nič nezmôžem, keď spadol nám totálne server. A kamarát ešte asi spí, takže čaute.